Ahojte. Dnes si spolu pripravíme vynikajúce hovädzie guľočky s parmezanovou omáčkou. Tak sledujte a varte s nami. Pustíme sa rovno do prípravy. Hovädzie mleté mäso preložíme do väčšej misy. Osolíme, okoreníme. Prisypeme strúhanku. Pridáme parmezán, ktorý nastrúhame. Ďalej nasekáme šalotku nadrobno. Dáme do misky. Nasekáme aj cesnak nadrobno. Pridáme aj čerstvý rozmarín. Prihodíme k zmesi. A teraz zmes poriadne premiešame. Pokojne to môžete robiť rukou. Zmes máme pripravenú. Zohrieme panvicu, takisto aj hrnec, ktorom pripravíme tarhoňu. Do hrnca nalejeme olej, na panvicu tiež. Vezmeme tarhoňu, nasypeme do hrnca s olejom. Osolíme. A restujeme, kým získa peknú zlatohnedú farbu. Medzi tým pripravíme zo zmesi guľočky. Občas tarhoňu premiešame. Ako náhle je panvica horúca, guľočky dáme opekať. Guľočky opečeme zo všetkých strán. Zohrieme ďalší hrnec, v ktorom pripravíme omáčku. Nalejeme olivový olej, prihodíme kúsok masla, rozpustíme. Tarhoňu máme pekne orestovanú, teraz zalejeme vriacou vodou. Na miernom ohni varíme. Guľočky sa nám krásne opekajú. Na omáčku nasekáme šalotku nadrobno. Dáme do hrnca. Prihodíme aj nasekaný cesnak. Restujeme do zlatista. Meso máme čoskoro pripravené. Stiahneme z ohňa, necháme dojsť. Základ ochutíme. Do základu pridáme hladkú múku. Orestujeme. Guľočky podlejeme bielým suchým vínom.
Zaprašku zalejeme mliekom. Premiešame metličko. Ešte dosolíme, dokoreníme. Pridáme parmezán. Trochu rozmarinu. A rozmarin nasekáme. Prilejeme smotanu. A trochu vody. Samozrejme ochutnáme, po prípade dosolíme, dokoreníme. Tarhoňa bude čoskoro hotová. Guľočky máme pripravené. Teraz preložíme guľočky aj s výpekom do omačky. A na miernom ohni ešte krátko povaríme. Ochutnáme aj tarhoňu. Čoskoro bude hotová. Zakrieme pokrievkou a necháme chvíľu odstať. Omačku máme pripravenú. Na záver dochutíme pár kvapkami citronovej šťavy. Stiahneme z ohňa. Ešte si nakrájeme lahvotkovú cibulku. A môžeme začať servírovať. Zoberieme tanier. Najskôr naberieme tarhoňu. Pridáme guľočky s omačkou. Trochu viacej omačky. A posypeme mojou obľúbenou lahvotkovou cibulkou. Tak a dnešný recept máme hotový a ja vám všetkým prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.